Takže ďalšie ľudia u nového videa a dajte like, odber zvoneček, proste vidíte. Tu mám takú tatáru nového panáka. A kebyže chcete proste ďalší diel prankov Brawl Stars, tak proste... No, ideme prankovať, nie? Ako? Brawl Stars? Áno. Ako prankovať? No proste pranky. No proste napríklad, že ja budem kempiť a príde tam taký, že si idem po Power a ja. Ja, akože budeme kempiť. No tak to je dobré. Ale nie, že kempiť, proste, takže musíme najprv zničiť toto. Tak to nebude, keď chceš. Tak alebo ideme na stred, že tam necháme všetky čestky. Vezmi to. Ideme na stred a naháme tam všetky čestky. Ani nie tu. Hej, tu. A keď niekto bude, tak to... A buď v tom kroví. Atletoví fanúšikovia, kebyže chcete vidieť mňa na mojom kanáli, tak si tam dáte Kanto malé C. A mám takého kukláča. Kukláča na profile, hej. Prejde sa nám nepodarili. No asi si nechápem. Ty na čo? On sa teraz dojde spôsob nauky. Dobre. Zabila. A neber to. Dobre. Dobre, a teraz stačí to sa sústrediť a vyhráme to. Aj keď to bude 90-kový tým. Hej, tak mám toho kukláča proste. A Maxo, prečo si robíš promo? Však ja ti to dám do... Nerob si free promo. OK. Karty mi z vrecky vypadla. Ešte 5 krát vyhrám a mám 500. No. No tak prečo nie? No. Inak, my teda, keď skončíme toto video, pôjdeme natočiť, nájdeme nejakú lienku a bude to týranie lienky. Poďme na ten tým. Na tu, aspoň toto zabi. No tak toto je kaši, toto je sendviči, toto. Počkaj. Dobre. Dobre, ešte. Tam je ona. Na Hymexu. Mexu, táto, tuto. Tam tá. No tak ju zabi. Ja sa tam takto pôjdem, takto im tam dám. Tak to sme. Musíš ho zabiť, musíš ho a môžeš ho aj natlačiť do nej. Kam pozor, ona má abilitu. Dobre, ona si minula do trávy. Ale proste Barley... Aj tak,
Ja aj vlastne to, kebyže to je, on by to hádzal pod seba. Hej, on by to hádzal pod seba a plus ešte Takže tú Bibi by som moc neotravoval, ale toho kolta ešte nie. práve, že pretože tam bude na ďalko na Bibi, potom Dobre. Úplne to tu vysekám. Poďme niekoho kusy otravovať. Že nebudeme zabíjať, ale proste otravovať celú hru. Tak. Než no tak ty jak vyjdeš, no tak buď ty pacne tam, ne? Čau, noob. Maxo, my sme ich chceli otravovať a práve ten tým, ktorý sme chceli otravovať, tak nás zabil. Poďme ešte niekoho otravovať. Toto by asi posledný. Tak toto je prdeli. Nazvi ho Bravo. Bravo. Stars. Oj. Tri výhry ja mám. 500. Due. Počkaj, ale ja si idem otvoriť Bravo boxy, kapeš? Tá bola legendárka. Tak to by bolo v pohode. 25 to pôjde určite na Taru. Som aspoň rád, že mi tu niečo padlo. Ale ja proste musím toto mať. Toto. Takže ešte 1000. Ale počkaj. Takže. Pozrieme sa na toto. Za toto ešte 3 výhry mám 500. A za kolta. Za kol. No tak zabula 24 minút. A tu by sa to video ľudia mohlo ukončiť. Tak čaute ľudia. Bye bye.